Tak ja musím povedať jednu vec, že určite sa musel divákom fotbal sa páčil, pretože musím povedať, že mal vysokú druholigovú kvalitu pred veľmi peknou kulisou pod osvetlením a musím povedať, že som spokojný s tým, že jak sme dokázali tento zápas zvládnuť, pretože videl som samozrejme Opavu minulý zápas, keď jej zápas nevyšiel, ale musím povedať, že v tomto zápase hrala veľmi dobre, veľmi kvalitne. Snažila sa, na čo sme zachystali, o jednoduchší prechod do útočnej fáze, kde hrala dlhé lopty na našich krajných obráncov. My sme trošku mali problém, že ober nám ochorel. Vlastne musel Hlisek zaskakovať, to znamená, že sme dvoch krajných hráčov malých. A s tým sa samozrejme dostávalo do určitého tlaku, z čoho vznikali samozrejme rohy, štandardky a auty a s tým si vytvorila určitý tlak. Som rád, že sme dokázali štandardky Opavy pokryť, pretože v tomto je veľmi silná. Tým pádom, že hral Sedláček, dokáže tento hráč veľmi dobre ich kopať a tieto veci hodne hrozia gólom a uskákať toľko štandardiek je dobrá vizitka pre nás. Ja som samozrejme na hráčov apeloval v polčase, že to tempo je neskutočne vysoké a Opava nebude schopná to tempo udržať, pretože bude musieť mať nejaký výpadok a v tom druhom polčase sme v časti potom prebrali iniciatívu, dostali sme sa do následných rohov a pak samozrejme sa nám podarila breaková situácia, kde Mešanovič to krásne zakončila, viedli sme 1-0 a som rád, že sme dokázali dať ten poisťovací druhý gól a potom dokázali ten zápas v kľude dohrať. Tak my jsme viděli, že hlava je silná, že má silný střed, má tam šikovný fotbalisty, kteří mají ligové zkušenosti. Bohužel zase se dneska u nás projevilo to, že útočníci se nám neprosazují tak, aby jsme si představovali. Neprosazují se nám krajní záložníci, krajní obránci, nepodporují, takže jsme akorát hrozili z těch standardek. Škoda, myslím, že ten závary tam byly, že ta šance na to středit toho gólu byla. Zase musím říct, že jsme v poločase probírali to, že je schopná Jihlava dát z jednoho breaku gól a že ten gól může rozhodnout, co se stalo. A jinak my musím jenom klukům dneska za výkon poděkovat, protože si myslím, že to odjezdili, odmakali a musíme se připravit na další zápasy. Myslím si, že tady budou jiní soupeři, který si myslím, že můžeme zvládnout.